Ahojte priatelia. Dnes by som chcela prebrať tému rozhodnutia. Rozhodnutia sa týkajú nášho života skoro každý deň. Každý deň musíme robiť rozhodnutia a vďaka tomu, ako sa rozhodneme, sa bude odvíjať aj to, ako budeme žiť. Nejdem tu teraz riešiť, ako by sme sa rozhodnúť mali a ako by sme sa rozhodnúť nemali. Týmto videom by som vám chcela skôr toto rozhodovanie uľahčiť. Pretože síce keď sa nejako rozhodnete, vždycky to vyvolá voľaké následné situácie, ktoré sa stanú, ale to neznamená, že sa s tým nedá pracovať. Keď si to zoberieme na školský systém, lebo sa to snažím všetko prirovnávať k niečomu, čo poznáte, tak si predstavte, že ste v škole, v ktorej si musíte zvoliť, či budete chodiť na, dajme tomu, nejaký krúžok, na krúžok tvorivých rúk, na krúžok varenia, na krúžok technických prác, na hokejový krúžok, teda florbalový, lebo však florbalový krúžok, na futbalový krúžok alebo na tanečnú. Keď ste žiak, neviete sa rozhodnúť. To platí aj v živote. Tiež sme žiaci a máme problém sa niekedy rozhodnúť, pretože tie rozhodnutia sa nám z nášho uhla pohľadu zdajú veľmi ťažké. Pretože si nevieme predstaviť, ako by to vyzeralo. Nevieme si predstaviť na tom varení, či budeme vedieť uvariť to, čo sa po nás bude chcieť, či budeme vedieť ošúpať zemiaky, keď sme ešte len deti, či budeme vedieť krájať nožom, budeme sa báť, či sa neporežeme. To isté, keď si, dajme tomu, vybereme futbal. Budem to vedieť stíhať, nebudem posledný, alebo budem vedieť chytať góly, alebo ten gól streliť, čo keď sa mi budú všetci smiať. Je to úplne jedno. Dôležité je rozhodnúť sa preto, k čomu vás to ťahá, čo by vám si myslíte, že robilo radosť a vyskúšať to. A vždycky sa ten krúžok dá zrušiť a prehodiť niekde inde. A napríklad, keď si vyberete strednú školu, na tomto by som to ukázala ešte, keď si vyberete strednú školu a nastúpite, ste nadšení a zrazu zistíte, že ste mali úplne iné očakávania o tom, ako to učivo tam bude vyzerať, o tom, ako to bude fungovať, že zrazu to, čo sa učíte, vás vôbec nebaví a mali ste úplne inú predstavu o tom, vlastne, čo táto škola dokáže ponúknuť. Vždycky sa dá spraviť to, že prestúpite na druhú školu. Vždycky sa dá zmeniť škola. A to isté je aj s rozhodnutiami. Vždy sa dajú rozhodnutia zmeniť. Nejaké rozhodnutie spravím a v tej chvíli si stojím za ním, pretože si myslím, že je správne. Som o tom úplne presvedčená, že je správne. Ale časom pochopím, že to rozhodnutie správne nebolo a nie je pre mňa. A chcem sa rozhodnúť inak. A kľudne to môžete spraviť. A nemusíte sa bať, čo na to povie okolie. Tak ja teraz nebudem 4 roky chodiť na strednú školu, ktorá ma vôbec nebaví a budem nešťastná a viem, že sa tomu nikdy nebudem venovať len preto, že mama sa naserie. Ale ja budem žiť ten život. Ja sa budem musieť 4 roky učiť a trápiť sa, veď sú to preboha 4 roky života. Vy si môžete rozhodnúť o tom, kde tieto 4 roky života strávite, tak ako aj v živote. Keď nie ste spokojní tam, kde ste, tak sa rozhodnite inak. A to nie je, že nemáte svoj vlastný názor. Práve, že toto je dôkaz toho, že svoj vlastný názor máte. Toto je dôkaz toho, že dokážete sa na veci pozrieť reálne a priznať si, že ste sa možno mýlili, alebo že ste nemali dostatočné informácie o tom, čo sa teraz deje, lebo predtým ste nemali na to taký pohľad, nevedeli ste sa na to pozrieť z toho uhla, ktorý sa vlastne teraz odohráva. A nie je vôbec nič na tom, keď svoj názor zmeníte. Tu nejde o to, keď poviem vetu, že nezáleží na názore druhých, teda záleží na názore druhých, ale nie v tom, aby vás ovplyvňoval. Zase druhým nemôžeme povedať, že je mi úplne jedno, čo si myslíš a úplne jedno, čo si hovoríš, lebo sa ťa to netýka, je to môj život. Je to úplne drzé a
nie je v tom ani kúsok lásky. Je v tom urazené ego. Každý človek má právo vyjadriť si svoj názor a v každom názore je kúsok pravdy a preto je dôležité počúvať aj názory ostatných, aby sme tam tú pravdu mohli nájsť a na základe toho mohli obohatiť svoj život a možno aj trošičku usmerniť to rozhodnutie. A nemôžeme sa ale nechať ovplyvniť okolím do niečoho, do čoho sa nám nechce. Do čoho nesúzneme s tým, vieme, že to vnútri nechcem robiť, tak to nebudem robiť. Môžem si vypočuť názor okolia, ale nemusím sa ním riadiť. Toto je dôležité si pri rozhodovaniach uvedomiť. Vy si rozhodujete o svojom živote, lebo je to váš život a ľudia vám do toho budú rozprávať, rodičia vám budú rozprávať, okolie vám bude rozprávať, ale bude to z toho, že nechápu situáciu a majú vás radi, alebo je to z toho, že vám závidia. Ale možno niektorí vám chcú len poradiť a možno, že v tej rade sa skrýva aj kus pravdy. Takže je dôležité si tie názory tých ľudí vypočuť a potom v hlave premyslieť, ale naozaj vedome, aby sme možno spravili to rozhodnutie ešte lepšie. Aby sme sa vyvarovali toho, že rozhodnutie, ktoré znova spravíme, nebudeme musieť meniť. Dúfam, že vám to je aspoň trošku jasné a krásny deň vám praje Anabel Denás. Majte sa krásne.